Ja by som možno začala sídliskovou časťou, neviem, ktoré parkovisko mala pani na mysli. Ide o to, že keď sa pozrieme v sídliskovej časti, pri každom väčšom parkovisku sú separačné nádoby, kuchynné nádoby. Keď napríklad Mierová ulica, kde je veľké parkovisko, tam sú separačné nádoby, potom z druhej strany Fráňa Kráľa, parkovisko na Fráňa Kráľa, čo je spojitosti s ulicou Kľakovskou, tam sú separačné nádoby, tak nevidím možno dôvod priamo na parkovisku, aby boli smetné koše, ale v rámci sídliska, že na iných miestach medzi bytovkami popri ceste sú smetné koše, keď môžem spomenúť na ulici Fráňa Kráľa, ktorá je najväčšou ulicou na sídlisku, je 29 košov plus 5 košov na psie exkrementy. A druhá ulica, najväčšia, Kľakovská, 11 odpadkových košov plus 2 na psie exkrementy. To hovoríme len o tých malých ručných takých... O tých malých, prevažne zelených, zelených máme. Čiže plus tam sú ešte klasické veľké kukanádoby. Kukanádoby a vlastne separačné nádoby. Áno, vlastne v rámci celej Žarnovice plus v rímeských častiach máme 108 košov, 98 je takýchto odpadkových košov a 10 je na psie exkrementy. Keď prejdeme zo sídliskovej časti do mesta, tak možno z pohľadu mesta vidím absenciu košov v centrálnej mestskej zóne ani veľmi nie. To je teraz nové vybudovaná, tam je pri lavičkách, tam sú cca asi 6 košov, ale plánujeme v priebehu leta osadiť smetné koše na ulici Dolnej a ulica Májová, ako je tržnica, toto parkovisko. Tam by som videla priestor. Keď sme to napočítali, tak zhruba o 7 košov by sa vlastne tejto časti navýšilo, tento počet. Lebo keď ideme ulicou námestie SMP, z ulica Partizánska námestie SMP, tak posledný koš máme pri papierníctve a potom už len na ulici Bystrickej. Potom možno absentuje smetný koš oproti Kabinovcov, čo je premostenie, keď ideme na druhú stranu, na ulicu Dolnú. Tam vlastne nie je koš, potom už len pri stánku, pri stánku novinovom, ako je ulica Bystrická. Takže plánujeme zhruba 7 smetných košov a samozrejme aj lavičky doplniť popri Kľakovskom potoku. Ešte je, keď sa pani teda pýta na smetné koše na parkovisko, ešte parkovisko pri kostole tam tiež nie je. Je tam síce blízko park. Áno, v parku sú smetné koše, to je pravda. Na parkovisku pri kostole, áno, nie je tam. Možno tí podnikatelia vedľa cukráren by mohli mať smetný koš, neviem, či to tam je riešené, či to nie je riešené, ale najbližší koš je teda, koše sú v parčiku na ulici Sládkoviča. Možno sme si tak už zvykli, hej, ako aj s parkovaním, aj s odpadkami, že hneď, keď je človek, že vystúpi z auta, aby mal pri sebe koš. Možno títo starší sú naučení, že odložím si do kabelky, do tašky a pri najbližšom koši vyhodím alebo doma, ale títo mladší možno, keď idú tak, že im to je jedno. Čo ma veľmi mrzí, tak dosť veľa košov sa poškodilo, hlavne v časti Lukavica Okruta. Tam za posledné 2 mesiace všetky 3 koše boli odstránené, boli poškodené značne, dali sme ich naspäť. A čo mám poslednú informáciu, už z tých 3 košov už zase jeden chýba, ktorý sa ani údajne nenašiel. Takže je to zase v nás ľuďoch, že vlastne aj niekde sú koše a jednoducho zničia ich vandali. Že to býva, pod chvíľou teda býva aj v policajných zvodkách, jednoducho nájdu rozbitý koš, otrhnutý koš, vyvalený koš a to všetko stojí peniaze, kde vlastne dáme mobilnému mestskému podniku služieb, aby opravovali koše. Čiže no a teda v rámci tohoto neplánujete tam dávať aspoň nejaké, ja neviem, skryté kamery za čas, teda, že by ste odchytili práve takýchto vandalov na takéto miesta, kde sa zvyknú vybúriť? No tak teraz je na takom mieste kamera, neviem, kde. Na takom mieste, že kde vlastne by mohol byť nejaký problém a kde niečo nové sa robí, ale to býva tak zákon schválnosti, že tá prenosná kamera niekde je 2 týždne, nič sa nestane. Dáme to na iné miesto a práve tam vandali zaútočia. Tak, ale fakt je to v nás ľuďov, že jednoducho sami si ničíme toto naše prostredie okolo.
Dobre, takže na záver zhrňme to pre tú diváčku. V najbližšom období, alebo tento rok, koľko smetných košov idete ešte pridať? Približne v sídliskovej časti nie. Tam som hovorila, že tam je fakt veľa košov, ale v centrálnej mestskej zóne, tu na, nie pred mestským úradom, ale ulica Dolná a polovicu ulice Májovej, ako je mestská tržnica a parkovisko, cca 7 smetných košov. Uvidíme ešte, dohodneme sa, ale tak je to plánované, plus tie lavičky. Ale samozrejme nevyručujete ešte do ďalších rokov, ak by teda... Áno, a potom ďalej máme plánované potreby. Ešte, ak som pozabudla, plánované, chceme trošku obnoviť, oživiť chodník, ktorý je popri základnej škole, kde osadíme taktiež lavičky a samozrejme v blízkosti lavičie budú ďalšie smetné koše, to by bolo vlastne tým 7, možno ďalšie 3 koše. Uh-huh. To je v sídliskovej časti, akože. Čiže každopádne, no a keď už, tak samozrejme nemôže byť na každom kroku, na každom rohu smetných kôs. Lebo fakt, ako som spomínala, dosť je tých separačných nádob, kuchaná do blízkosti, čo sa týka bytových domov, takže už ľudia si musia zvyknúť, že trochu musia prejsť tomu smetnému košu. Smetný koš nebude pri nich. Na každom kroku. Dobre, tak. Takže ďakujem za tieto informácie. Ja ďakujem.